OK, takže čaute ľudia, ja vás vítam od nového videa a dneska si zahráme Bed Wars a po takej dlhej dobe, čo som nebol aktívny na YouTube a dáme si dneska také challenge. No a dnes som tu sám, som tu s Matejom. No a naša challenge bude neobostávať si posteľ a čo najrýchlejšie vypad tým, ktorý je teraz na nás. Tu máš meč, Matia. Co? Aha, tak nič. Nemôžeš ho postaviť posteľ, Matia, no. A musíme čo najrýchlejšie vypať. Ne, proste takto. Ne, čo najrýchlejšie vypať. Proste. Chod dole, ty! Proste nebudeme skápať. Musíme vypať tým, ale neobostovať posteľ. Som tu. Ty si u nich. Vypneme posteľ. Jeden. Oni sú teda. Oni ešte dva Matia nemajú posteľu. Tu máš, Matia, kúp si veci. No ľudia, ja mám ironový už. Ja! Matia, musíš ho vypať, prašťáky. Dobre. Vyhrali sme. Naskam. Dobre ľudia, akože dobre. Necháme vás. Hotové, môžeme ísť pokračovať. Aby to zase nebolo také krátke video, no. Dáme si 2 hodiny. Môžete ešte kľudne pozrieť na túto. Na to, že my sme boli dvaja a oni traja, tak akože neboli nejak dobrý. 8 diaškov. Hopla. Osem. Kde si? Idem útočiť. Tu mám Matia 11 diamantov, či chceš? Jasne. 12. Laker. Vlastne my sa nemáme pred čím opraňovať, no. Matej, kúp si brnenie, tu máš diamant, tu máš goldy. Goldy tam máš. Okej. Oni majú sharpness. Dal som ho. Matej, tu máš 15 oných, kúp si oné. Matej, tu máš, choď si kúpiť brnenie. Kámo, nervy budem mať. Ale vyfajtil som, pekne som ho vyfajtil, strašne. Ja vám tu hodím replay. No, berám ho. No. Skoro som skydal. On sa tam. Ty kokos! Dopoložil. Nehaj ho tam. Poďme na zelených ostrov. Tamto prekempíme.
Poď sem. Tuto prekempíme, oni pôjdu na nás. Oni tam obostavajú posteľ. Dobre, borec ide. Štínik. Dvaja sú tu. Traja. Ne, jeden sa vrátil. Ticho. Už ide? Išiel? Išiel? Kde je? Ne, tu je! No poďte. Kam zdrháš na stred? Čo? Pohľadka. Išiel si na stred? Dobre. Kamo, normálne, ja mám že 1000. Poďme na náš ostrov, mám 4 emeraldy. On ma skoro dal drevený mečom. Kam ja mám 3000. Nemôžeš. 37 ironov, mám 4 ironov. Ostaň! Tu máš 37 goldov. Ja ich vyfajtím. 2v2 Matia, 2v2. Nice. On má goldy. Na ktorého sa mám sústrediť? Au. Idem si kúpiť hily. Kúp zlaté jabka. Poďme ku ním na ostrov. Čo oni išli?